že je to predstavenie môjho hostia, jeho roboty, jeho článkov, kde sú fantasticky, kde sú chronologicky zhrnuté, chronologicky zhrnutá éra Lipšica a všetky mená a súvislosti. Vážne dobrá robota. Pozrieme si 2 minúty z Juditkinho videa, ako to celé začalo a pozrieme sa aj na brožúru, ale brožúru si určite preberieme v budúcej časti, ktorá bude aj s Richardom Balákom. Ganec alebo Jan Haluška. Pane, ja ťa týmto vítam a som rád, že sme to po mesiaci asi sťukli, ale prišiel ten správny čas. Pane, ja ťa vítam. Tak čaute. Moja prezývka Ganec je vlastne odvodená z môjho prezývka bola odvodená. Na strednej ma takto nazval môj spolužiak. Malo to vraj znamenať Haluška po česky. Ja sa volám Jan Haluška a Haluška po česky by malo byť Ganec. Akože nenašiel som to nikde, nevygooglil som to. Ale našiel som, že existuje jedloč Ganec a tak možno som len pomýlil, ale to nevadí, hej? V pohode. Dobre, pokračuj kľudne. Dobre. Čo sa týka politiky, tak o politiku som sa vôbec nezaujímal, keď som posledné roky. A v lete som chodil korčulovať a objavil som chodenie po festivaloch. Čiže chodil som na Masters of Rock do Hyzovíc. No, tam som akože zatúžil po foťáku, že by som si zdokumentoval aby som si zadokumentoval spomienky. No a cez tieto foťáky som sa dostal na stránku digiarena.cz, kde som vlastne začal diskutovať o foťákoch. Od roku približne 2008, hej. No a vtedy sa objavili bezrkadlovky, ktoré začali konkurovať zrkadlovkám. A ja ako zastanca kompaktov a bezrkadlovkárov som sa stal vtedy najnenávidenejším diskutérom na tomto fóre. Čiže ty si bol vtedy nejaký, že známy diskutér, vloger, hej? Hej. Hej. Bezrkadlovky, tak sa spomenul aj moje meno. Dokonca v jednej tej diskusii zaznelo, že keďže ja som ten bezrkadlovkár, takže tie bezrkadlovky by sa mali nazvať, že gancovky. Hej? Tak od toho vzniklo, sa mi to zapáčilo tento názov, a z toho vznikla tá moja stránka, ktorú som neskôr vytvoril. No, dobre, ale máš aj telegramový kanál, hej, teda ten sem dokladám, aby keby si niekto chcel pozrieť, že čo tam robíš, priatelia Gancoviny, dobre? Hej, dobre? To sú zase Gancoviny a to je zase ďalšia vec, že to sú akože Gancové noviny. Dávam také svoje akože postrehy ako alternatívna scéna. Hej. Proste, ktoré som normálne dával na Facebook, len na Facebook to už teraz nedávam, lebo Facebook je cenzurovaný, čiže väčšina z tých vecí by neprešla. A druhá vec je, že strašne to vadilo mojim kamošom. Hej. Čiže veľa tých ľudí, ktorým to vadilo, tak si ma odobrali z Facebooku a tak, že... To som zvedavý, čo niektorí z nich povedia zajtra o tejto relácii. No, ak sa to k ním dostane, hej. Lebo keď si ma odoberú z Facebooku, tak ani nevedia, hej, že niečo dám na Facebook, chápeš? Jasné. Čiže už tam zostavia len tí ľudia, ktorí ma poznajú a ktorí vedia, aké mám názory a nevadí im to, alebo buď im to vadí a snažia sa mi dohovoriť, aby som neriešil politiku. No a už proste ani neriešim politiku na Facebooku a radšej to akože... Je dobré, že vznikol tento Telegram, lebo vlastne tieto veci, ktoré ma zaujímajú a ktoré som normálne hádal vtedy na Facebook, tak teraz dávam na Telegram. Dobre, čo bolo po fotení? Jak si sa dostal do poľa politiky, alebo čo si začal sledovať? Jak si odtiaľ prešiel? No, keď som si vlastne vytvoril tieto gancovky, tak tieto gancovky som mal kvôli foteniu hlavne, lebo akože keď som diskutoval o foťákoch, tak akože tam sa veľmi často opakovali rovnaké veci, ktoré som musel písať, tak proste spravil som taký článok a odkázal som na ten článok. Hej. Čiže vlastne tie gancovky boli akože moja Wikipedia, vlastne súkromná, čo sa týka foťákov, a odkazoval som na ne. No, lenže keď prišiel COVID, tak proste o foťákoch sa už prestalo, akože
sa prestali riešiť a začal som si vlastne zapisovať tieto moje vedomosti o covide na tej gancovky a spravil som to ako články. A tiež som to zdieľal akože na Facebooku zo pár z nich. No a plynule som prešiel od covidu cez politiku a až po vojnu na Ukrajine alebo teraz vojnu v Izraeli. Uh-huh. No a vlastne, že všetky tieto témy majú spoločnú jednu vec. Že vo všetkých sú manipulácie a dezinformácie a treba proste, ľudia si myslia, ľudia majú zlé názory alebo proste veria blbostiam, hej? Musím ti zaoponovať, ale presne toto isté oni tvrdia o nás. Že my sme tu dezinformátori a že my máme zlé názory. Tak ako to vieme? No, toto je ďalšia vec, ktorú som sa zistil, že či vlastne my máme pravdu, alebo oni majú pravdu. Tak ja som si na to spravil vlastný článok, ktorý znie, ako zistiť zmanipulovanosť. Ale nejde o to, že len ako zistiť, že či ten môj protidiskutár je zmanipulovaný, ale či som zmanipulovaný aj ja. Že či ty si zaujatý. Hej. Okay. A to sa dá zistiť tým, že vlastne spravil som si pár takých tých 10 bodov, ktoré by nezmanipulovaný človek mal akože dodržiavať, hej? Čiže jedným tým základom nezmanipulovanosti je proste, že nepoužívať manipulácie, hej? A tie manipulácie sú veľmi dobre spísané na Wikipedii ako na stránke. Na nejakej stránke. Počkaj, neviem, ako sa to volá. No, proste, hej, mám to na tej stránke, teraz si nespomenú. Dobre, ale ty si napísal o tom osobitných článkov. Na stránke Logický klam. A proste všetky tieto logické klamy, ktoré sa používajú, tak to používajú tie manipulátory. Čiže vlastne toto tu som akože spísal do jedného článku, že vlastne všetky logické klamy a manipulácie, ktoré sa používajú v týchto diskusiách, takže keď to niekto používa, tak s najväčšou pravdepodobnosťou nemá pravdu. A takisto vlastne takto dokážem zistiť, že či ja sám som zmanipulovaný. Dobre. Kedy si začal písať? Počas covidu, počas pandémie? Ako priebežne som písal aj čo sa týka tých aj o foťákoch, lebo aj o foťákoch boli strašné manipulácie. Ako samozrejme, musel som tam riešiť aj tú psychológiu, lebo proste počas diskusí na mňa strašne zrkadlovkári ma strašne hejtovali, nadávali mi a podobné veci. Čiže mobbing. Hej, mobbing je jeden z tých článkov, ktoré som napísal. Toto som zistil, že existuje, ale mňa to akože neodradilo, že ma hejtujú, že mi nadávajú, ale mňa to akože nabudilo k tomu, že prečo to vlastne robia, hej. Tak začal som sa zaujímať o to, že prečo to robia a no, tak proste zabrdol som aj do tej psychológie. No a došiel som k tomu mobbingu, hej, že vlastne keď príde nový človek do skupiny, kde sa ostatní cítia ohrození, tak sa ho snažia vytlačiť. To je ten mobbing, hej, a to sa mne udialo na tej Digi-arene. A bez toho, že by som akože vedel, ako mám na to reagovať, tak som reagoval správne tým, že proste neuplatil som im tie nadávky a nezačal som ich nadávať, že by ma, lebo tak by ma akože z toho fóra vyrazili hneď, hej, že som neslušný. No ale ja som akože, proste začal som slušne argumentovať a potom fakt niektorí akože prešli aj na moju stranu a tak, že proste, no teraz som už v takej fáze, že väčšina ľudí sú bezrkadlovkári a zrkadlovkári už proste nemajú argumenty na to, ako a zrkadlovkári nemajú argumenty na to, že v čom sú tie zrkadlovky lepšie ako bezrkadlovky. Ale my dneska foťaky spomíname nie preto, že chceme točiť o foťakoch, ale ty si chcel opísať ten princíp, hej, tej ľudskej psychológie. Že ako si sa tam vlastne akože infiltroval, vlastne si sa neinfiltroval, len si zistil, že... Povedz. No ja som proste tam zistil, ako fungujú tie manipulácie, hej, ako ľudia dokážu hejtovať a aké sú vlastne ich pohnutky na to hejtovanie. Čiže napríklad, keď sa niekto zle vyspí, tak tiež začne na mňa nadávať, alebo no, čo som zistil je asi to, že keď ja poviem, že
že zrkadlovky môžu roztriať záber a bez zrkadlovky nie, tak proste ten, kto si kúpi zrkadlovku, sa cíti tak akože podvedený, hej, že proste, že bol oklamaný alebo nejako a vybíja si tú svoju zlosť na mňa. Aspoň ja to tak chápem, hej. Čiže proste takéto veci som začal analyzovať a no a keď som akože týchto nevýhod zrkadloviek, ktoré som pospisoval, tak ich je strašne veľa, tak sa teraz sa už vôbec nečudujem, že na mňa takto útočili, že boli na mňa takí zlí. Hej? Dobre. Čiara prišla, keď si spomenul, že si videl nejaké video, odvtedy si začal tvoriť. Teraz o čom hovoríš? O Judite Lašakovej. To je to, že proste o týchto z foťákov som prešiel na COVID plynulo. Áno, tak. A zapisoval som si akože tie moje znalosti. A to, čo som vlastne napísal na Facebook kamošom, tak to som napísal aj na tú moju stránku, alebo proste som to napísal na stránku a zdieľal som to na Facebooku, takže takto som sa k tomu plynule dostal. No a okrem toho som si, možno vie, že COVID riešilo ministerstvo zdravotníctva alebo také niečo a bol tam ten David Puchovský a podobné veci, že hoaxy a podvody. Čiže vlastne dostal som sa až cestu až ku politike, že vlastne tí politici a tie politické stránky, takže oni vlastne šírili skutočné hoaxy. Čiže niektoré články mám aj o tom, že napríklad, ktoré sú tuším je novembrové hoaxy ministerstva zdravotníctva, hej. Takže tam som posudzoval, že všetky tie veci, ktoré hovorili a neboli pravda. A jak si to zistil? No, lebo prešlo pol roka a nebolo to pravda, hej. Lebo hovorili, že keď sa zaočkuješ, tak nedostaneš COVID a o pol roka to nebola pravda. Proste, tak ja som to len po pár mesiacoch spísal, čo vtedy oni hovorili a tak, hej. Čiže toto je jedna z tých vecí a ďalšia vec je, že toto, čo robilo ministerstvo zdravotníctva, že začalo vypínať, že keď už bol taký problém, že už to nedokázali zvládať tie diskusie na Facebooku. Hej, iné názory také, ktoré neboli po chuti im. Hej, tak to začali vypínať diskusiu na Facebooku, hej. Čiže toto je tiež taký postreh, ktorý som tam dal do toho článku, že začali to vypínať. A to isté sa stalo aj, že keď začala vojna na Ukrajine a prezidentka dala tiež také tie svoje príspevky, a tým začala vypínať komenty pod diskusiami. Nie, možno si pamätáš, že dala také video, že ako Rusi znásilňujú a podobné veci, hej? Čiže, neskôr sa ukázalo, že vlastne tieto znásilnenia si taká ombudsmanka Denisová vymyslela. Veľmi správne, pamätám si. No, ale proste ešte kým sa o tom nevedelo, tak proste toto video akože šírila aj naša prezidentka a to som napísal, že proste ako prezidentka šírila hoaxy, hej. No a toto už takéto veci, nie všetky som sa odvážil akože zdieľať na Facebooku, ale len som to nechal na tejto svojej stránke. Čiže vlastne tento môj blog používam ako svoju bútlavú hudbu, že tam napíšem tie svoj denníček, ktoré nedokážem napísať na Facebook. A druhá vec je, že ešte ani s kamarátmi o tom nemôžem rozprávať, lebo proste povedia mi, že o tomto sa nechcem baviť, hej. Neviem, či si to zažil, hej, že proste začneš argumentovať niečo, že niekto je nahnevaný, hej, na smerákov a kvôli čomu, hej, Lebo Kuciak, lebo Fico. Oni sú zlodeji. Že aký zlodej? Však žiadne zlodej nebol, žiadny smerák odsudený. Hej? No a o tomto sa nechcem baviť. Hej? Chápeš? Hej? Že proste takéto veci som si začal spisovať aj okrem covide, tak potom okrem covidu, tak aj o vojne na Ukrajine. Tiež som si to začal analyzovať a fakt niektoré veci sú také, že nenájdeš ich inde, hej. Ja ti rozumiem, ja som robil to isté, len sme sa vtedy ešte nepoznali. Dobre, pozriem si bodíky naše. Dobre, no a potom prišlo to video s tou Juditou. Odtedy si sa rozhodol. Si začal akože aktívnejšie písať. Ešte predtým
na Facebook vlastne položil, akože dal tieto články o Čurilovcoch, Slobodníkovi a tak. Ale to boli forwardované veci od Erika Kaliňáka, čo má tie nahrávky, alebo od Tibora Gašpara a také veci. No a potom sa vlastne objavila Judita Lašaková. Áno. Objavila, no. Proste Judita Lašaková spravila výborné video o tom, ako vlastne celá táto kauza začala. A potom spravila druhé video, ako to pokračovalo, ale tak toto ma napadlo, že toto je taká super téma, že by som to mohol hodiť že na Facebook, alebo to proste, že by som to predebatil s kamošmi a tak som spísal z týchto dvoch videí, akože taký sumár a plus doplnil som ďalšie informácie a vnikol z toho článok, že Čurilovci v skratke. Dobre. To prvé video, dobre, to prvé video si aj pustíme, pár minút z neho tuším, aby nás to teda naladilo na potom teda tie články, ktoré ideme dnes prezentovať. Dobre, je toto video Naši chlapci 1? Áno. Dobre, a ty si vral 1.10 pokiaľ? Počkaj, od 1.50 do? No a počkaj, kde som ti to písal? Od 1.55 do 3.20 minimálne, ale kľudne to môžeš pustiť aj do 6.15, hej? Dobre. Lebo akože tam sú fakt tie len základné veci. Dobre, ľudanky, my teraz vypneme kamery a náš zvuk na chvíľku a 3-4 minúty si dajme toto, lebo tým výňatkom z tohto Juditinho videa začína pokec o článkoch, ktoré teda Jano píše. No, ja sa prepnem.